Že my sme sa tak interne dohodli, že aj operní speváci, teda to výsostné umenie, že budú show business. Ale vždy, keď ja to poviem, tak oni sa na mňa tak škaredo niektorí pozrú. Vieš, tak treba upozorniť. Keby si nesúhlasili, ale len pre informáciu. A my vieme, že samozrejme treba to oddeľovať, ale u nás aj operný spevák bude show business. Dobre? Dobre. Fajn. Marianko, poď. Takže vieme, že nie je to muž. Vieme, že to nie je slovenský zábavný priemysel. Je našim tajným hosťom Slovák. Je Slovák. Muž. Áno, muž. Dobre. Slovenský muž, ktorý sa venuje športu. Nie. Aj. A ja poviem, ktorý šport to je? Povedz, napriek tomu, že nie. Aha. Zuzi. Nie je to show business, nie je to ani šport. Tak by to mohol byť takzvaný ne-show business. Čiže niečo iné ako show business. Veľmi dobre. Uh-huh. A čo to je teraz? Mohlo by to byť napríklad z oblasti literatúry? Mohlo, ale nie je. Uh-huh. Čiže Marcel. Nie je to spisovateľ, povedzme. Hej? Presne tak. OK. Je to osoba logicky, keďže prišla sem k nám do inkognita ako tajný host, ktorá je všeobecne známa. Áno. Tak pohybujeme sa v oblasti vedy? Áno, áno. Ty chodil na Dolné Gymko do Prešova? Palí? Ja neviem. Že či hral aj v kapele s Ivanom? Hej, na húšle, ne? Na húšle každý balí. Hej, a potom išiel do Islandu, ne? Do Islandu išiel potom. Neviem. Dobre, pohybujeme sa v oblasti vedy, ktorá je kľúčovou pre riešenie aj súčasných najpalčivejších problémov. No, dobre, tak poď ďalej. Dobre. Chodil na gymnázium Tarasa Ševčenku? Chodil. Áno. Máme iný koncom júna? 29. Áno. Áno? Áno, poď ďalej. Dobre. Tak. A má priezvisko také, že teoreticky áno. by mohol slúžiť aj na výkop? Hej. Jedným buchom, no druhým von a napriek tomu zostanem v hlave. Čo to je? Čakám. Toto je. Tak ja sa veľmi teším, pretože musím povedať, že mňa veľmi mrzí. Som čítal nedávno taký titulok o tom, že tohto človeka nejakým spôsobom niekto ako keby odmietal použiť vo svojej kapele, konkrétne Ivan. Múdrosti Marcela Forgáča so zakrytými očami. Nie, na rozdiel od toho, aby niekto povedal, že jeden špičkový vedec má schopnosti aj také, že mohol hrať v kapele špičkovej slovenskej. Kapele je IMT Smile. IMT Smile, čo je absolútna nadstavba vzhľadom na to, aké schopnosti tento človek má. A mne je obrovskou cťou, že ho môžeme privítať. A volá sa? Nechaj si pali ho sám. Prečo? Lebo je to tvoj krajan. Ale no, tak. Ale Pavol Čekan, vítaj. Áno, je to pán Pavol Čekan, špičkový slovenský vedec, ktorý, presne tak, inak veľmi pekne vás vítam. Dobrý večer. Michal to už popísal, úplne celá biografia. Hral v kapele IMT Smile, kam chodil do gymnázia, alebo na gymnázium, to vieme. Kapela IMT Smile, to je nezaujímavé, to mnohí ani nevedeli. Je to premiér? No, bola to kapela Ruka. Ruka nad hladinu kuká, ruka na hladinu kuká. A boli to husle. A ja som sem v tom si aj zaspieval, dokonca na jednom koncerte v Banskej Bystrici, ale nechajme to také, ale čakal som, že ma neuhodnete. Ja som veril tomu, že k tomu príde, aby sme si naozaj veľmi hrdo mohli povedať, že konečne prišla chvíľa, kedy aj slovenskí vedci sú natoľko známi, že ich vieme nielen podľa tváre, ale takto briskne podľa mena pomenovať a dokonca ich kariéru, dráhu, ktorá tomu predchádzala vo vašom prípade. Je to naozaj ten Island, je to Amerika, Spojené štáty americké, je to Británia a potom Slovensko. Áno. Takáto jama Levová. Ďakujeme. Aby na vás potom takto útočili, že čo ty naši slovenskí vedci. Neštve vás to miestami? Nie. neštve ma to, lebo nejaké to percento Slovákov je také a vždy, čím je tá vyššia poznateľnosť, tak to, ten počet sa jednoducho zvyšuje. Jasne. Asi myslím, že všetci to zažívajú. Čiže to, samozrejme. To nedá sa naozaj uspokojiť všetkých a asi to nie je možné, aby vás mali všetci radi. Ale tak, ako, dobre, nemusia vás mať radi, ale nejaký taký rešpekt a úctu voči vašej práci, ktorá je výnimočná, pretože Financial Times, to je taký mega časopis, v roku 2017 vás zaradil medzi 100 východoeurópskych top vedcov. Viete o tom? Wow! Ja o tom viem a veľmi dobre sa mi to čítalo a veľmi dobre som to vnímal. A je fakt, že teda PCR testy, rôzne iné testy, ktoré už dnes vedia, hovorím o tých nadstavbových PCR. Ja už to s nimi chcem rozprávať. Nie. Vidíš, no,
dobre, ale vidíš, Vlado, ja toto musím povedať, lebo mne to robí naozaj veľmi dobre. Veľmi dobre mi to robí, že skutočne, aby ľudia pochopili, že tu máme naozaj vedecké špičky, že treba ich asi niekedy aj počúvať a treba ich aj rešpektovať a takto vítať. No, a teraz, jak sa máte? Dobre. Tá zdravím, hej. No a to týkame sa mne. Môžeme povysiť po našomu. Iši, môžeme ich povysiť. Ježiši Kriste. To je úplne nadstavba, nadstav. A to na toto ste chceli. No ja som sa na to najviac tešil. Miškov otec bol dlhé roky riaditeľ, alebo neviem, ako to nazvať. Takého klubu. Ruský dom sa volal. V Ruskom dome. A ja som tam hrával v ľudovej hudbe Karpaťanin, čiže som s jeho otcom bol častokrát. Dokonca moja manželka tancovala v Pulze, čiže Miša Hudáka pozná veľmi dobre. Do konec sveta. Aj z iných akcií, aj v inom stave. Čeky. No, napodobne, napodobne. To sme testovali úplne ináč a Čeky, iné veci. Zuzka nie v druhom, v inom. Čeky je môj uhlavný nepriateľ, Váže. Lebo mi ukradol prezývku tá ináč Čeky, to bola moja prezývka. Ja sa čekám, čiže som ju dostal od Ivana Taslera. Takže... Ale ja sa ospravedlňujem, ja sa môžem premenovať na Čeko. Prvýkrát, ja som úplne v pohode. Zuzka, Zuzka samozrejme nič ma nenaštvala, ale ja som bol v pumpe, takže mal som tu čest. Veľmi tešili. No a Marcel zostáva jediný nepoznaný. No. Akože, vážne no, žiaľ... Ale to aj pre nás, on je taká... Neznáma. Je. Terra incognita. No, je to tajný. Na čom pracujete teraz? A teraz, viete čo, snažíme sa vrátiť späť do výskumu rakoviny. Práve dnes testujeme jednu technológiu, veľmi sa na to teším. Ja už verím, že tá pandémia nejakým spôsobom ustúpi a že všetci sa vrátime do normálu, náš normál. Nie, vy tomu iba veríte, alebo vy to už máte nejak z vášho vedeckého pohľadu nejakými zatiaľ, číslami a výskumami? Zatiaľ tomu verím, vidím, že tie čísla naozaj idú dole a už si to aj veľmi prajem. Môžem sa opýtať jednu vec, to je to kombinácia premorenia, očkovania... Eventuálne možno aj nejakej medikamentóznej... A možno aj tých opatrení, ktoré... Lepšie by som to nebol povedal, plus tie opatrenia. Samozrejme ešte aj počasie, pretože aj to vetranie miestnosti samozrejme pomáha. Jasne. Ja už verím, že tak ako podobne s chrípkou... Chrípka zomrela na pandémiu COVID, že vraj tiež. Tá úplne zmizla. Alebo teda bola potlačená aj vďaka tomu, nie? Že nosíme rúška, že sa izolujeme a tak ďalej. Tak tých prípadov je zrazu násobne. Áno. Menej, celkom logicky, aj sa hovorí, že COVID sa nakazil Chuckom Norrisom. Takže čo, budeme mať už niečo na liečbu aj inej hnusoby, ktorá kvári ľudstvo? Tak samozrejme, že mnohé vedecké týmy a aj firmy pracujú aj na inovatívnej liečbe na COVID-19. Dokonca máme už aj v dnešnej dobe monoklonálne protilátky, ktoré zaberajú, naozaj vedia pomôcť dokonca ľuďom už pred nemocnicami. A ja verím, že sa to bude ďalej a ďalej zlepšovať. Dokonca budú aj inovatívnejšie formy vakcíny. Ja sa teším veľmi, že to budú také že nocné spreje, takže nebudeme musieť chodiť do tých špecializovaných veľkých očkovacích centier. A to hovoríme, Paolo, o akom horizonte o tých nočných sprejoch? Ja verím, že to bude začiatkom budúceho roka. Fakt? To znamená, že keď napríklad dôjde k tomu, že bude treba povedzme nový variant, nejaký nebezpečnejší a bude treba kvázi preočkovať, tak to bude oveľa rýchlejšie. Oveľa že magistri namiešajú a vlastne rozdá sa to opäť národu? Presne tak. Potom dokonca už existujú aj firmy, ktoré pracujú na vakcíne v tabletkovej forme. Čo je úplná pecka, pretože to sa dá rozdať ešte rýchlejšie. Takže ja naozaj verím, že nás čakajú ešte mnohé medicínske inovácie, ktoré naozaj pomôžu v boji proti nielen tejto pandémii, ale aj ďalším. A my vám budeme veľmi držať palce a som veľmi rád, že tá predstava, tak ako si mnohí ľudia predstavujú, že vedec je taký ten mlkvý človek, ktorý nič nevie povedať, alebo teda je introvertný, tak to nie je pravda. Aj takýto veľmi sympatický a zaujímavý sú slovenské veci. Ako Pavol Čekan. Wow! Ďakujem. Bravo! Držme palce. Super, že vieme v inkognite hádať naozaj vecou. Uvidíme, kto bude tajným hosťom na budúce a uvidíme, koho z vás privítame v inkognite. Tak sa hláste a majte krásny večer. Dovidenia. Taký som sa narodil, boss. Normálne, keď to príde, tak to príde. I was born boss. Taký som sa narodil, boss. Boss. Ideme hádať. Super. Hej. Krásne nám to ide. Krásne. A taký ste moc elegantní dneska. Obchaj si do nosa porisko dlouhé. Loďka je dlouhá, vesla sú krátky, poď, Milko, drahá, poplujem spátky.
veľmi ti držíme palce a sme veľmi radi, že chodíš, lebo... Že podľa chodíš. Mňa... Nie, že chodíš. Doma len sedíš. Áno, tak keď ťa niekto zastaví v polovičke vety. Že chodíš medzi nás.